Toto sú zábery zo zimnej prírody na trasy medzi králikmi a skalkou. Snažíme sa vystúpať hore na vrchol a ja sa popri tom snažím otočiť tak, aby som sa nesteperil a dokázal som spraviť záber na celé okolie. Ďalší krásny záber. Tu na dole, ako sa otvára to údolie, tak tu je dedina Králiky. A na videu to asi nebude vidno, ale tamto v diaľke je Banská Bystrica a dohľadnosť je úžasná, takže vidíme až ďaleko do Nízkych Tatier. Takto krásne tu vyzerá celá táto zasnežená krajina. To bude asi posledný záber. Tu sme na takej skale hore nad Králikami, kde sme išli. A ako je vidieť, je tu obrovské množstvo ľudí na bežkách. Týmto sa môj záznam končí, lebo mi baterka došla.